Včera po obede nariadil špeciálny prokurátor Dušan Kováčik šéfovi Národnej kriminálnej agentúry, aby začal vyšetrovať svojho priameho nadriadeného ministra vnútra Roberta Kaliňáka. To vyšetrovanie sa týka možného podozrenia zo spáchania trestných činov. No a keďže Roberta Kaliňáka má vyšetrovať jeho priamy podriadený, tak samozrejme je to jasný konflikt záujmov. My teda máme ministra vnútra, voči ktorému je vedené vyšetrovanie a zároveň je v konflikte záujmov. No a teraz sa preniesme na európsku úroveň. Od 1. júla začína slovenské predsedníctvo a naša vláda vlastne núti ostatných ministrov vnútra, aby sedeli pri stole s človekom, voči ktorému je vedené vyšetrovanie, lebo je podozrivý, že spáchal trestné činy a zároveň je v jasnom a ťažkom konflikte záujmov. Toto je skutočná potupa pre Slovensko, že naša vláda si nedokáže s týmto spraviť poriadok a že teraz na európskej úrovni nás bude zastupovať takýto človek. Je to neúcta voči slovenským voličom, ale aj voči všetkým európskym partnerom. A veľmi ma prekvapujú koaliční partneri, lebo chápem, ako tak stranu Smer. Tí si musia Kaliňáka strážiť, lebo inak by potopil komplet celý Smer, však ten vie toho hodne. Ale nerozumiem koaličným partnerom, nerozumiem Belovi Bugárovi, Lucii Žitňanskej, Andrejovi Dankovi, Radoslavovi Procházkovi alebo Andrejovi Hrnčiarovi. Nerozumiem týmto ľuďom, že toto tolerujú, že sa tvária, že nič sa nedeje. To vyšetrovanie z možného podozrenia spáchania trestných činov, to predsa je úplne oficiálne, to nie je nejaké domnenie opozície alebo koho. Máme tu oficiálne vyšetrenie nariadené špeciálnym prokurátorom, máme tu jasný konflikt záujmov a ten človek sa drží svojho ministerského kliešťa a ten človek sa drží sa svojho ministerského kresla ako kliešť a ja nerozumiem, že Bela Bugár, Lucia Žitňanská a ďalší menovaní sa tvária, ako keby sa nič nedialo. Toto je to, čo vyrába pre Slovensko skutočnú hanbu počas nášho predsedníctva.